Zdravím všetkých poslucháčov podcastu Naturpak. Som Ľubica Vargová a venovala som sa téme rozšírenia triedeného zberu komunálnych odpadov o zložku textil z domácností. Máme necelé 3 roky pred jeho očakávaným povinným zavedením. Ak vám náhodou preblesklo hlavou, že textil sa už dnes zbiera cez kontajnery rôznych organizácií, máte čiastočne pravdu. Zbiera sa totiž len potenciálne opätovne použiteľné šatstvo, obuv a textílie z domácností. Neznamená to však, že sa vo vyzbieraných množstvách textilný odpad nenachádza. Zrejme v snahe dôkladne triediť ho tam obyvatelia nesprávne umiestňujú. Ak nemá obec iniciatívne zavedený zber textilného odpadu, patrí do zmesového komunálneho odpadu. Pre poriadok v odpadoch a pre lepšie možnosti reportovania ukazovateľov slúži katalóg odpadov. Konkrétne textilný odpad z domácnosti zaraďuje spolu s podobnými odpadmi z obchodu, priemyslu a inštitúcií vrátane ich zložiek striedeného zberu do jednej kategórie. Rozdelené sú na šatstvo, evidované pod číslom 200110 a textil pod číslom 200111. Odpady z textilného priemyslu sa označujú katalógovým číslom začínajúcim 04. Kategorizácia je dôležitá pre minimalizovanie miešania množstiev vykazaných hodnôt. Zo zdrojov Štatistického úradu Slovenskej republiky sme vypracovali tabuľku odpadového šatstva a textilu striedených komunálnych odpadov. Dostupné sú sledovania len pre roky 2019 a 2020. Pre lepšie porovnanie uvádzame aj celkové množstvo zmesového komunálneho odpadu a triedeného komunálneho odpadu. Z tabuľky vyberám, že v roku 2020 bolo štatisticky vykázaných 1 144 885 tón zmesového komunálneho odpadu. Triedených zložiek komunálneho odpadu bolo 1 289 153 tón. Sú v nich zarátané nielen odpady z papiera, lepenky, kovov, skla, plastov, kompozitov na báze lepenky a biologicky rozložiteľného odpadu, ale aj odpadové oleje z domácnosti, odpad z čistenia ulic, drobný stavebný odpad a mnoho ďalších kategórií. Šatstvo predstavovalo z tohto množstva 4166 tón a textílie 487 tón. V programe odpadového hospodárstva na roky 2021 až 2025 je uvedené, že v roku 2018 vzniklo na Slovensku 18,7 tisíc tón odpadov z textilu. V triedenom zbere odpadu z textilu a šatstva sa uvádza, že sa ročne vyzbiera v priemere 3,7 tisíc tón. To sú vyzbierané množstvá. No aký je predpoklad množstva textilného odpadu z domácnosti v zmesovom komunálnom odpade? Oficiálnu štatistiku množstva textilného odpadu z domácnosti sa nám nepodarilo nájsť. Dostupné zdroje spomínajú 4 až 12 kg vyhodených textílií na obyvateľa za rok, čo by predstavovalo pri 5,5 milióna obyvateľoch 21 až 65 tisíc tón odpadového textilu ročne. Po odrátaní množstiev nahlásených štatistickému úradu by sa v zmesovom komunálnom odpade malo ročne nachádzať v hrubom odhade niečo okolo 16 až 60 tisíc tón odpadového šatstva a textílií. Najväčší spracovateľ textilného odpadu na Slovensku, SK-Tex, premení 3500 tón textílií ročne napríklad na akustické, retenčné a tepelno-izolačné dosky. Zdrojom sú mu aj textílie z domácnosti a šatstvo. Naturpak sa bol osobne pozrieť na tento proces, no hlavný zámer návštevy bol priblíženie sa k problematike recyklovania textilu z pohľadu praxe. Rozhovor s riaditeľom, ktorý sa aktívne zaoberá témou recyklácie textilu 23 rokov, nám rozšíril obzor a potvrdil predpoklad nedostatku recyklačnej kapacity v danej oblasti. Ako výraznejší problém vidí riaditeľ SK-Tex nedostatok záujmu o samotné recyklované výrobky. Pritom taký expandovaný polystyrén, ktorý je používaný na zateplovanie budov, je ľahko nahraditeľný za ekologickejšiu alternatívu tepelno-izolačnej recyklovanej textilnej dosky. Druhá fabrika, v ktorej sme sa boli pozrieť a porozprávať o možnostiach recyklovania textilu na Slovensku, je PR Krajné. Zaujalo nás viacero ich produktov. Spomenieme retenčné dosky s možnosťou použitia na zelené strechy alebo ako povrch exteriérových zelených parkovacích plôch. Obaja spracovatelia mali výborné produkty a množstvo zaujímavých recyklačných nápadov do budúcnosti. Po vypočutí si ich názorov sme pochopili, že ich tlačí v topánke kamienok menom legislatíva. Kým nebude v stavebnom zákone striktne vyjadrené percento recyklovaných materiálov použitých pri stavbe či rekonštrukcii, nebude zabezpečený odbyt ich výrobkov na slovenskom trhu. V
V programe odpadového hospodárstva na roky 2021 až 2025 v časti textil je uvedený rad opatrení, no bod použitia recyklovaných textilov tu nenájdeme. Prvým opatrením s konkrétnym termínom je vypracovanie štúdie na posúdenie zavedenia systému na nakladanie s odpadom z textilu, vrátanie posúdenia zavedenia rozšírenej zodpovednosti výrobcov pre textil a zber dát o opätovnom použití textilu. Realizácia štúdie je naplánovaná na rok 2022 pod vedením Ministerstva životného prostredia. Prijatie novely zákona o odpadoch na vytvorenie funkčného systému pre textil je naplánované na december 2023. Spolu s novelou plánuje Ministerstvo životného prostredia v spolupráci s Ministerstvom hospodárstva a výrobcami a obchodníkmi s textilom posúdiť možnosť zavedenia zákazu zneškodňovania nepredaných textilných položiek. V pláne je tiež vytvorenie alternatívnych možností použitia týchto nepredaných položiek. S priebežným termínom uskutočnenia je naplánované opatrenie na podporu výskumu a vývoja ekodizajnu v textilných materiáloch, ktoré majú potenciál byť udržateľnými a ľahko recyklovateľnými. Predchádzať vzniku odpadov z textilu má pomôcť aj výskum v oblasti nových možností triedenia odpadu z textilu a jeho spracovania. Priebežne v rokoch 2021 až 2025 je naplánované aj finančne podporovať projekty na budovanie zariadení na dotrieďovanie použitého šatstva a recykláciu odpadu z textilu a šatstva. Naturpak rozšírenie triedeného zberu o položku textil víta. Nastavenie podmienok na zber, triedenie a recykláciu však môže nakoniec stroskotať na nedostatku záujmu o recyklovaný výrobok. Malú obavu máme aj z toho, že vytriedený textil odvážime, vykážeme množstva na štatistické účely, zhodnotíme, že je finančne neefektívne ho recyklovať a v závere skončí v spaľovni alebo ešte horšie na skladke. Aký máte vy na to názor? Máte ešte nejaké otázky alebo námety na spracovanie ďalších videí a podcastov, ktoré vyplynuli z vašej praxe a týkajú sa odpadového hospodárstva? Budeme radi, ak sa s nami o ne podelíte. Tešíme sa na každý jeden podnet zaslaný cez kontaktný formulár na naturpak.sk. Do počutia!